S víziami, ideami o tom, ako má vyzerať budúca Európska únia, sa nám v poslednom období roztrhlo v rece. Začalo sa to tu v Bratislave, kedy sa na neformálnom samite lídri krajín Európskej únie zhodli na tom, že sme na jednej lodi a bolo potrebné postaviť sa k tomu, akú budúcnosť si predstavujeme spoločne. Na to nadviazal predovšetkým Jean-Claude Juncker po pár mesiacoch, kedy predstavil 5 scenárov, podľa ktorých sa môže podľa neho vyvíjať Európska únia. Na jeden z týchto scenárov nadviazal aj náš manifest o eurorealizme, ktorý sme predstavili a ktorý hovoril o tom, že by sme mali robiť v Európskej únii trošičku menej, ale o to viacej kvalitne. Neskôr opäť Jean-Claude Juncker vo svojom príhovore o stave Európskej únie sa vyjadril tak, že Európska únia sa pravdepodobne nebude vyvíjať podľa scenárov a že je veľmi dôležité, aby nebola rozdelená na nejakú prvú alebo druhú ligu. Podobne sa vyjadril aj novozvolený francúzsky prezident Emmanuel Macron, ktorý hovoril o tom, že Európska únia potrebuje byť ďaleko efektívnejšia, ďaleko konkurencieschopnejšia a má byť aj ďaleko životoschopnejšia. Okrem toho, že vo svojej vízii hovoril o tom, že sa zavedú nové dane, že sa zavedú nové inštitúcie a že nás to všetko bude stáť viacej peňazí, čo my sme aktívne skritizovali, sa však vyjadril aj k možnostiam, ako Európsku úniu budovať kvalitnejšie a lepšie, a to predovšetkým napríklad v redukcii počtu členov Európskej komisie alebo zvýšením počtu mladých ľudí študujúcich v iných členských krajinách Európskej únie alebo napríklad aj tým, že by občania ovládali viacero jazykov krajín Európskej únie. Na túto Macronovú predstavu do istej miery nadviazal aj predseda rady, ktorým je poľský bývalý premiér Donald Tusk. Ten zase hovoril o tom, že je najvyšší čas začať s tzv. Bleskovou reformou Európskej únie a dokonca vytýčil aj tzv. Dvojročný plán. V rámci tohto dvojročného plánu sa majú konať hneď 3 samity. Tento samit číslo 1 by mal byť už pri najbližšom predsedníctve Bulharska a mal by byť venovaný predovšetkým rozšíreniu Európskej únie, ale aj bezpečnosti na oblasť Západného Balkánu. Druhý summit by sa mal konať v ďalšej z predsedajúcich krajín v Rakúsku a ten by sa mal týkať výhradne otázok bezpečnosti, či už vonkajšej alebo vnútornej. No a tretí summit by mal byť v Rumunsku a mal by odzrkadľovať stav Európskej únie po predpokladanom odchode Veľkej Británie z nej. Každopádne najzaujímavejšie, čo Donald Tusk predstavil, bolo rozhodovanie prostredníctvom väčšiny a nie štandardným konsenzuálnym spôsobom. A na toto očakávam, že sa čoskoro strhne pomerne veľká kritika, pretože najmä malé krajiny sa budú cítiť ohrozené a budú sa báť, že dôjde k ich prehlasovaniu tak, ako sa to stalo napríklad aj pri povinných kvótach, ktoré dodnes najmä vyšegradské krajiny aktívne kritizujú. Je teda už dnes zrejme, že všetky tieto vízie, ktoré boli predstavené, budú tvoriť akýsi základ budúcej diskusie o Európskej únii a pre nás je veľmi dôležité, aby sme boli súčasťou týchto diskusí, aby sme boli pri rokovacích stoloch, aby sme formovali Európsku úniu aj podľa našich predstav. Určite v tom musíme pokračovať veľmi aktívne.